Vašiangové slávnosti v obci Chtelnica, takzvané skákanie pod čable, sa každoročne dodržuje už viac ako 270 rokov. Vďaka chtelnickým mládencom, ktorí túto tradíciu organizujú, tomu nebude inak ani tento rok. V tomto videu by sme vám radi ukázali priebeh našich príprav. Pre šablovníkov fašiangy netrvajú iba 3 dní, ako si mnohí myslia. Mládencom začína toto obdobie už 2-3 mesiace pred trojdňovým veselím. Je potrebné vybaviť veci, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou fašiangov, a to sú košele, perka, šatky, pichovka, kameraman, predfašiangová spoveď a omša, či zorganizovanie basy a mnoho ďalšieho. Nesmieme zabudnúť na skúšky dvakrát do týždňa, kde starší šablovníci učia nových, mladších skákať, tancovať či spievať. Na záver by sme vás radi pozvali na fašiangový sprievod po obci, ktorý sa uskutoční v dňoch 26. až 28. 2. 2017.